Čaute, moje meno je Maťo a dneska vás vítam pri pokračovaní na našu milovanú hru The Walking Fucking Dead. Takže v minulej časti sme neviem čo robili, nepamätám si to, chvíľu nebola Walking Dead, pretože ja som bol chorý a ešte aj trochu som. A teraz toto natáčam v pondelok a v útorok alebo stredu toto vydám, takže asi neviem či to vydám vôbec. Neviem kedy to vydám, proste nejak takto. Proste bol som chorý, vôbec som nenatáčal a natočil som iba jednu hru Left 4 Dead, ktorú ste si mohli už všimnúť, že mám na kanáli, môžete si ju kľudne pozrieť keď chcete. Je to o zombíkoch tiež, že tam zabíjate, ale to je viacej krvavilačené ako toto. A menej príbehové, čiže tam príbehu vôbec není. Dobre, mám ešte trochu sople, potom hrdlo ma bolí, ešte som zachrypnutý k tomu, takže veľká zábava je teraz, takže neviem. Dobre, takže pokračujeme v príbehu Walking Dead. Mám pocit, že my sme boli v tej elektrárni, či alebo čo to bolo, že? Niečo také, no tak poďme ďalej pokračovať. Co zvedaj, čo bude ďalej. Ďalších 20 minút až 25 minút nás bude čakať, pričom som povedal, že videá budú 15 minútové, že? To je tiež rozum toto. A však keď to tak vychádza, no. Tak, počkať, nech sa to načíta. Tie FPS-ka sú hore stále, výborne. Oh, shit, dobre. Môžete sa kľudne aj pozrieť, vidíte, že koľko mám potom FPS a tak. V lese mi to vždycky seká, 20 až 30 FPS tam vždy. Dobre, takže sa tam tu uložilo. No. OK, takže Luke je zatiaľ v pohode. Very close. Veľmi blízko. Mhm. Come. Oh. I'm really starting to think you're full of shit. Za tebou. Aha, ja som na chodec. Nie, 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 keď nebude pohrizený, keď nebude pohrizený. Sči. OK. Ja už mám pocit, že Kenny už začína byť pohrizený. Toľkokrát som povedal, že niečo sa stane a nestalo sa. Takže... Za chvíľku Kenny zomre určite. Je nás veľa nejak na poslednú epizódu, neni? V poslednej epizóde nás bolo... Boli sme 3 a 4, nie? A teraz nás je 3, 4, 5, 6, 7, nie? No, ale to sme s Arvom. Mhm. Tak asi Arvo bude teraz s nami. No. Hen tam? Pokud je tam idlo. Very warm? Very warm? OK. Mhm, vlastne. Ale pokiaľ sa tam dá ako dobre tak schovať proste, no tak aspoň. Niečo. Lepšie. Better than nothing. Jak sa hovorí. Lepšie než nič. Ješ nejakú veď? Možno i ti. Tam tvrdý. Možno i ti? It's okay. Walk. Ice. No shit, Ice. That's the problem. He's saying it's fine. I go first. I can be front. Maybe we shouldn't clump together. Áno, nemali by sme byť na sebe tak natlačení. She's right. No. We need to spread out. Just to be safe. Less weight, the better. OK. Rusky go first. Since he's so confident. Rusky. It's okay. It's okay. No a teraz sa tam zdrbe, že? Pozerajte. No, pozerajte sa. On sa tam zdrbe. Aha. Hen ho. No? Aha, večko mám držať, okej. Okay. O, nie, nie, ono to praská, že? Ono to praská. Šajze. Ne. Ježiš, jo, ono to praská. Ježiš. Ono to praská, že? No. O. Jakže neboj sa, však mi to prasklo pod nohou teraz. Oh shit, to je čo, zombici? Áno. Ale no tak. Ok, už nemusím držať večke. Mhm, o, už tam sme, v polke. Hej, hej, hej. Oh. Dvaja nemôžu byť na sebe, ok, takže oni boli dvaja. Jo, keď to je tenké. Just stay spread out and we'll be fine. Hey! Oh, čeká, chyťo! Kenny! Get back here!
On ho zabije. Zastav ho, ano. Výborně, má ho, výborně. Výborně. OK, sorry, zapuknutí stoličky. No tak. OK, zvládli to, tak teraz my, pome. Oh, motherfucking shit. Nie. Zahod tú zbraň. Luke, zahod tú zbraň. Tá zbraň má minimálne 2 kila. Počkaj, nechodcem. Nie, ani za Boha. Nie, stoj. Potrebuješ pomôcť. Ani za Boha. On sa prepadne, však teraz on tam len tak stal a prepadol sa. Musím mu ísť pomôcť. Srať. Nie. Ja mu idem pomôcť. Srať, idem mu pomôcť. Opatrne, pomaly. Kľud. Pomaly. Dobre, ona bude strieľať a ja sa k nemu dostanem. Opatrne. Nech sa to neprepadne. Oh, motherfucking ass. Kvečko, poď. Ečko. Dobre. Tak, teraz, buchať. Oh, shit. Do prdele. Rýchlo, po hlave. Poď. Poriadne. Poď. Oh, výborne. Výborne. Luke. Fuj, z tej studenej vode, ty kokos. Nie. Ja, nechcel som, sorry. Ne, pomôž mu rýchlo, Clem, za ním. No, prečo tak ťukám, neviem. Ne. Čo? Čo? A Luke? Počkaj, Luke, čo? No, seriem na vás úplne, hej, počkaj, dúfam, že počkaj, keď jen to som tam nemal ísť, tak hlavne nabitka, hneď som tu, hneď sa tam dostajem. OK, takže som späť, ja mu chcem pomôcť tomu Lukovi, dúfam, že to pôjde. Please, ja mu chcem pomôcť, dúfam, že toto je tá správna možnosť. Prosím, nech to je tá správna možnosť, prosím. Ja nechcem, aby Luke zomrel, Luke nie. Tak znova, pome, kvečko. Výborné, kvečko. Ečko. Dobre, tak, ťukaj a počkaj. Nie, ono sa to resetlo aj tak, kurník šopa, do boha. To by som musel ísť znova, to sa mi nechce ísť. Ježíš. Ach, jaj. No nevadí, ty kokos. Tak budeme asi takto len hrať, no. Ty kokos. Ježiš, ne. Ty kokos. Ja som myslel, že to druhé bude správne. Nie, prečo, Luke? Ty kokos. Prečo, Luke? Oh my god. Nejde, plášil sa si. Ty kokos. Jesus Christ. We have to get her warm. She's gonna freeze to death. Ja to môžem nasrať. Ježiš. Ale ne, prečo Luke? Ja mám strašný pocit, že tá druhá možnosť bola správna, že tam ostajem ísť, on by sa z tej možno dostal. Čo keby sa tiež prepadol, ježiš. Ja si to idem pozrieť na YouTube, srad na to. No nič, tak idem head. Končím. Jaj, prečo musel odísť?
Ale prečo Lou? Ja chcem len vedieť, prečo on. A prečo nie je napríklad niekto iný? Prečo niekto iný? Napríklad tento Mike, Bonnie, ja čo ja viem, kto to je jedno, hlavne nie je Luke a Kenny, tí dvaja tam musia žiť. Jane ešte, no tá sa dá. Ježiš. Toto je také sklamanie, že ach, neviem čo. No nič, ukončuje to a ja si to idem pozrieť, že či to bola správna možnosť a do ďalšej časti. Vám to poviem. Dobre, ak sa mi dopáčilo, dajte like, koment, odber, poprípade to zdieľajte na Thajskombooku alebo Fakbooku medzi kamarátmi, babkami, rodinou, friends a náckami. To som zabil teraz úplne, od veci. A uvidíme sa u ďalšej časti, lebo toto je nemožné už tento Walking Dead ako... Asi trojku už asi nebudeme, lebo tam už budem určite plakať doslova. Jaj. No dobre. Tak sa uvidíme u ďalšej časti, tá vyjde čo skoro za 2-3 dní, čo vydám toto. Uvidí sa. Zatiaľ sa majte a nazdar. Jaj.